Norik muránsky a hucule sú skvosty slovenskej prírody. Patria do našich hôr aj do našich dejín. Je ich žiaľ žalostne málo. Našťastie sú medzi nami ľudia, ktorí boj za ich záchranu nevzdávajú. Hucul je v podstate primitívne plemeno, alebo radí sa medzi primitívne plemená, medzi horské kone. Je špecifický tým, že naozaj sa vie veľmi dobre pohybovať práve v takýchto podmienkach, ako máme aj tu, že nie je ten terén úplne rovný. A tým pádom sú skvelé aj pri agroturistike, aj na dlhšie trasy, napríklad tým, že oni veľmi dobre si vedia rozložiť sily, veľmi dobre si vedia šetriť tie sily a zároveň sú veľmi húževnaté kone. Je to veľmi učenlivé zviera, aj keď majú oni svoju hlavu, že keď si ju postavia, tak naozaj pri huculovi je troška taká iná práca ako s ostatnými plemenami, lebo tým, že sú fakt tvrdohlaví, tak naozaj tam treba zotrvať na svojom, hej, a potom to naozaj funguje. Oni si toho človeka veľmi vyskúšajú, ale keď to ustojí, tak je to potom v pohode. No, šupky, ďakujem. Hucul je naše národné plemeno v podstate od konca prvej svetovej vojny, kedy boli premiestnené nejaké kusy zemských kobyl a žrebcov do Žrebčina v Topolčianok, ktorý doteraz sa vlastne stará o to, aby sme mali genovú rezervu tohto plemena. A toto plemeno bolo využívané najprv vo vojne ako nosné kone, ťažné kone, aby proste odnesli ťažký náklad. Chov hucula upadá preto, lebo to nie je to také moderné plemeno. Hej, jednu dobu veľa ľudí dovážalo kone z Ameriky a proste bolo strašne moderné mať americké kone, nejaké športové kone, hej. A ten hucul tým, že je primitívne plemeno a je vhodný fakt prevažne na tú agroturistiku a na také hobby preteky, tak myslím si, že aj toto je dôvod, prečo to plemeno trošku upadá. Ale je tu veľmi veľa nadšencov na Slovensku, ktorí sa snažia ten chov pozdvihnúť a snažia sa práve udržať toto plemeno. Aj keď v malom počte, ale snažia sa. Hucul je pôvodným plemenom karpatského oblúka, ale chová sa aj na Slovensku, v Čechách, v Poľsku, v Maďarsku a už aj v Rakúsku. Toto plemeno sem naozaj patrí aj historicky a preto je veľmi dôležité ho zachovať. Genovú rezervu máme síce v Topolčiankách, ale naozaj ten Žrebčín nie sú prirodzené podmienky pre toto zviera. Jeho najprirodzenejšie je práve toto a možno aj bez toho plota. Hej, že naozaj byť 24 hodín vonku na hociakom počasí a non-stop sa pohybovať pri tom pasení, chodiť a hľadať si tú potravu, aj keď je možno, že chudobnejšia. Toto práve vyhovuje tomuto plemenu, že nie je nejaká veľmi bohatá strava, ale práve tie horské lúky a vyberá si, čo potrebuje. Teraz sa vlastne nachádzame na Muránskej planine pri Norikovi Muránskom a také prepojenie s huculom je vlastne také, že pôvodne zakladateľom chovu Norika Muránskeho boli huculské kobily, ktoré sa použili. Potom neskôr sa tam primiešavali ťažšie plemená, ako je Fjord, Huffling a aj samotný Norik. Práve preto, že vznikla taká hospodárska požiadavka, že jednoducho ten hucul, napriek tomu, že má skvelé vlastnosti, je obratný, je proste pohyblivý v tých terénoch, tak bolo potrebné nejakého ťažšieho konia, ktorý zvláda práve tú ťažšiu robotu. A potom časom už naozaj sa používali len čisto noriky práve na tú prácu v lese a do hospodárstva. Chov Norika Muránskeho vznikol práve tu, na Veľkej Lúke, v roku 1950, čiže je to chov, ktorý funguje už cez 70 rokov, takže naozaj má dlhú históriu práve na tejto Muránskej planine, čiže aj preto je veľmi dôležité ho práve tu zachovať, lebo odtiaľ to pochádza. Kone sa využívajú, áno, prevažne na prácu v lese a na to lesné hospodárstvo, ale takisto u nás sú využívané aj na jazdenie, napríklad my ich využívame aj na agroturistiku a sú takisto veľkým lákadlom práve pre turistov.
Čo je veľmi dôležité povedať, že ten Norik Muránsky je srdcom tej Muránskej planiny, je jej dušou a takisto aj jej obhospodarovateľom. A práve preto, že naozaj on od mája do neskorej jesene sa pasie na tých horských lúkach. To, aby sme si zachovali tento náš národný poklad, je práve aj takým symbolom toho, ako si dokážeme vážiť to, čo vybudovali naši starí otcovia, ako si dokážeme vážiť našu kultúru, lebo Norik Muránsky je súčasťou našej histórie, je súčasťou našej kultúry. Norik Muránsky je naše polodivoké plemeno. Prečo polodivoké? Práve preto, že je naozaj chovaný vo veľmi ťažkých podmienkach, kde sa pol roka až 3/4 roka pasie naozaj na horských lúkach, bez toho, že by mal nejaký prístrešok, že by bol niekde ustajnený. A aj tieto podmienky sú práve pre ňoho veľmi dôležité, pretože ten kôň sa v podstate od malička učí chodiť v týchto nadmorských výškach. Ten kôň denne prejde desiatky kilometrov za pašou, tým, že si hľadá vlastne stravu a tým prirodzeným pohybom v tom teréne sa naučí hýbať potom a je to využiteľné aj ďalej pri tej práci. Hej? Čiže tým, že ten kôň naozaj od malička, od toho roka proste chodí po tej planine, chodí tie vysoké prevýšenia, chodí ťažké terény, tak aj toto formuje práve toto plemeno. Čiže si myslím, že naozaj zavrieť ho niekde do stajne, do topolčianok, nie je adekvátne pre toto plemeno, pretože stráti jednoducho tieto vlastnosti časom. Ľudia práve kvôli Norikovi Muránskemu chodia na Muránsku planinu. Vyšlapú si tých 8 kilometrov z Muráňa práve kvôli týmto koňom, aby ich videli sa pásť, lebo je to naozaj rarita celoslovenská. Nikde inde sa voľne nepasú takto kone. Aby som povedala, že aj svetová rarita, lebo naozaj už je toho málo, že môžete vidieť voľne pasúce sa kone.